Washoku Wagashi a Sake, taký bol názov prezentácie tradičných japonských jedál na pôde Centra vzdelávania a prípravy v bratislavskej Dúbravke. Patrí pod Strednú odbornú školu gastronómie a hotelových služieb na Farského 9. Pripravili ju v spolupráci s japonským veľvyslanectvom a niesla sa v znamení nadchádzajúcej svetovej výstavy Expo v Osake. Je to pre nás veľká radosť so školou spolupracovať. Verím, že sa všetkým bude toto podujatie páčiť a že si takto prehlbia svoje vedomosti, ako aj vzťah k Japonsku. Japonci sú nám príkladom životným štýlom, že sa dožívajú podstatne vyššieho veku. Stredná dĺžka je u nich podstatne vyššia ako na Slovensku a my vieme, čomu to treba pripísať, hlavne v oblasti stravovania. Podujatie pozostávalo z troch častí: o japonskom jedle, cukrovinkách, wagashi a o sake. Zúčastnilo sa na ňom viac než 80 divákov, vrátane študentov, pedagógov, predstaviteľov štátnej a regionálnej správy. Naši žiaci z tejto školy, dnes ich máme 624, sa naozaj posúvajú obrovským tempom a dnes je práve tento event, táto spolupráca toho dôkazom, pretože myslia na to, že netreba sa len orientovať a byť lokalizovaný na Slovensku, slovenskou kuchyňou, poznať len tieto chute. Aj Japonci majú svojho príbuzného, nášmu gulášu. Jedlo sa volá nikujaga a podobne ako na Slovensku sú jeho základom zemiaky a hovädzie. Varil ho osobný kuchár japonského veľvyslanca. こうすることによって断面が広くなりますんで、味が染みやすくなります。 A že tento spôsob krájania vlastne umožní lepšie tej chuti, tej mrkvy preniknúť do toho, tým, že je to tak na šik. Došla aj na japonské cukrovinky nekiri a wagashi. Domácim ich predstavila pani Maki Stevenson, ktorá založila Európsky kulinársky inštitút v Budapešti. Ideme vlastne od hora dole. Center. Záver stretnutia mladých gastronómov s japonskou kuchyňou patril ako inak tradičnému ryžovému vínu sake. Ja som nesmierne šťastný, že ambasáda Japonska prišla s touto ponukou a my sme ju skutočne zobrali veľmi vážne. Ja verím, že dnešné podujatie nebude posledným, ale bude skutočne niečím, čo vytvára základ pre ďalšie podobné aktivity do budúcnosti. Centrum odborného vzdelávania a prípravy na Hrmincovej Dúbravke otvorili v októbri 2023. Tento moderný priestor poskytuje študentom atraktívne profesionálne prostredie pre prax podobné reálnemu podnikateľskému prostrediu. Rekonštrukciou prešli 4 podlažia, kde vznikli prevádzky pre cukárov, pekárov a mäsovýrobu. Z Bratislavy Viliam Šuška.